Hej. Káva pred cestou. A ideme smer Bratislava. Cheers. Bring in the city. Hej, cheers. Dajme kávu. No konečne. A to nerobí čin-čin. Čin-čin? To robí... Už teraz viem, že nestíhame, ale káva je život a káva je dôležitá pre naše denné fungovanie, takže... Hlavne, že sme stávali o pol tretej. Volant za 10-3. Drže. Prestavka na jedlo. Erik to dal na polotovar. Sranduj ma. Fajnové zemiačiky. Fajnovú šunku. Máš tu niečo? To je všetko? Ja mám rýžu. Tu nejaká. Zeleninu, špenát a je to mega dobré. Áno. Stojíme na pumpe a dozvedeli sme sa jednu životo alebo skôr fitness kariérovo zvratnú informáciu. Prišli mi výsledky z magnetickej rezonancie kolena a vyzerá to tak, že sa na nejakú dobu, asi dlhšiu dobu rozlúčim s tréningami nôh a s bicyklom a s takýmito vecami, pretože sa mi tvorí mierne intraartikulárna tekutina, čo znamená, myslím, že už zo slova tekutina je to každému jasné, okolo kolena, mierna voda v kolone, takže tak, no. Neviem ani, aký bude teraz postup, idem to poslať môjmu fyziovi a uvidíme. Ale pravdepodobne budem teda bez tréningu a budem ležať na gauči a kvasiť a priberať a jesť a ležať a jesť. Tak. Zrovna teraz. Presne som sa teraz tak zamýšľala nad tým, že ja som si slúbila, že po súťaži si dám voľno, úplne že rest, lebo aj proces toho uzdravovania, čo bol, je vyčerpávajúci a náročný, či už pre fyzické alebo mentálne zdravie, takže som si povedala, že si dám voľno. No, lenže Sima, tvrdohlava po súťaži, ktorá je namotivovaná urobiť ďalší progres do novej sezóny, lebo chce riť a chce hamstringy a chce predel, tak nabehla hneď po súťaži na tréningový systém taký, že cvičila 6 dní do týždňa a všetko bolo úplne v poriadku, ešte našla radosť v klasických drepoch, takže všetko bolo fajn. No a potom jedného dňa, lebo ja som tu bolesť kolena cítila už niekedy v strede prípravy, ale teda nevedela som, či to je kolona alebo čo to je, myslela som si, že to je proste hamstring preťažený alebo čo, tak potom to nejako zmizlo, lebo proste endorfíny, stres, dieta, neviem čo, tešíte sa tak to nejako potlačíte aj v tej hlave a všeobecne tak to ako keby ustálo a tak. No a potom, keď ako keby skončila súťaž, tak všetok stres úplne opadol a podobne, tak sa ako keby všetko spustilo a tá bolesť toho kolena. Najskôr som si myslela, že to je hamstring, že tam mám spazmy, že tam je ako keby možno aj natiahnutý ten sval, alebo lítko. No, lenže ani jedno, ani druhé to asi nebolo, tak sme išli na magnetickú rezonanciu, lebo môj fyzioterapeut mi povedal, že asi koleno, asi tekutina v kolene. To bude určite iba proste nejaký spazmus na hamstringu alebo niečo. No takže vyzerá to teda tak, že mal pravdu. A je to koleno preťažené.
No, takže uvidíme. Všetko sa deje pre nás, nedieje sa to proti nám, ale všetko sa deje pre nás, takže to vidíme aj teraz tak. A dobehlo ma to a fakt som si mala dať ten oddych, ako som na začiatku chcela. A... Že ideš toho tu nejaká, či... Nie, on so mnou rozpráva. Takže, a nezaviť, ja viem, že si hladný, ale tak to už si zožral svoje omno. Ja by som zjedol trikrát svoju porciu, kým to ty daješ. Prečo to? Svoju porciu. Takže to je možno aj nejaký taký reminder pre vás, že neignorujte svoje telo ani myšlienky. A keď máte za sebou nejaké náročné obdobie, tak proste tam treba trošku asi tie emócie aj potlačiť, že neísť do toho emóciami, že som namotivovaná a neviem čo. Ale pozerať sa na to možno z takej racionálnej stránky alebo zachovať si takú chladnú hlavu, že čo reálne vaše telo potrebuje. Proste to, čo potrebuješ, musíš robiť, nie to, čo chceš. Presne tak. Takže toto mám tiež školu do života ďalšiu. Tento rok už asi 1535. Dobre. Sme zaseknutí na pumpe už asi 3 čtvrte hodinu a ideme do Bratislavy, lebo cesta do Bratislavy nebude trvať 3 hodiny, ale 6 hodín, takže ozývame sa potom. Realita našich dní, keď sme na benzínke. To je život lactose free človeka, ktorý chce mlieko do kávy. A ja si dám cukor. Si dáš cukor? Nerozlej, pozor. Už som rozdala. Hlavne, že sa nás pýtali, čo chceme cukor. My si nedávame cukor, lebo my sme fitness. To dáš do? Ty chceš tiež? Tak. Ale ty nie si lactofree. Ale ja nechcem takto smotanku už z roku 2014. My sme retardovaní, my si proste kúpime v obchode mlieko a my ideme s tým proste na benzínku a s kávou. To je paradox života. Keď robíte poriadok, vysávate celý deň a potom si tam vysypete, čo to je? Citrulín. No proste život bodybuildera. Citruline. Sme na mieste a tu máme krásny výhľad na rozostávanú Bratislavu, ale veď to bereme a ideme sa ubytovať a ukážeme vám, ako to vyzerá. 24. Aha, ok, 31. Máš strach? Nie. Z tej výšky. Keď sa pozriem na okno, budem mať. Teda nie sme. A mne už zalahlo v uši a normálne aj tebe. Kukus. OK, poď. Ladies first. Chvíľka prekvapenia, počkaj, musím si to zaostriť. Wow. I just can't. OK. Krásne. No, story time. Teda vlastne to není story time. Iba sme chceli s Erikom zažiť výškovú budovu. Chceli sme sa pozrieť, ako to vyzerá v panoráme. Poďme po jedlo. Ideme po jedlo. Krásny výhľad. Wow. Nie, momentálne teraz môj hlad jedno. No dobré, ideme... Ríža. Ideme... zobrať ešte veci do auta, teda jedlo do auta. A... čo budeme dnes robiť? Dnes máme rest ináč. Work and travel. Ideme pracovať a pôjdeme sa asi niekde von pozrieť. Niekde sa prejsť. Čiže v season sa nechodí žiadne prechádzky robiť.
prečo som spravil to isté. Á, dobre. Ja som keep pushing. Čo? Erik, poď s ním čapať fazulky Jimmyho. Na toto sme zatešili po súťaži, keď poďme do Bratislavy si dáme chillantru. Čak? Ďam. Tu skáčem po gauči, aby som mala čo najlepší ony. Najlepší výhľad. Ty čo, tu setkáš, ty kvočka. Toto je moje miesto, v Washingtonu nebudeš si dávať. Wow, nádherná. Keď si ješ taký unesený tými západmi, že sa toho nevieš proste nabažiť. Dobré ráno. Good morning. Takže je 7.30 ráno a ideme s Erikom na Inbody do 365 k Ivanovi Bajakovi, takže pozdravujeme. A ideme si dať spraviť vlastne analýzu tela. Boli sme predčerom na krvných testoch s tým, že chceme vstúpiť do off-season úplne, že all in, aby sme vedeli, o čo ide. Ideme na to. Ty čo tu chceš? Ty sa ma držíš? Tak, palce na tie predné elektrody. Áno, a teraz to iba držím, hej? Áno, predpažíš trošičku. Dobre, chvíľku nerozprávaj, iba dýchaj. Takže prvé jedlo dňa, už sme začali jesť, ale ja mám bezlepkové ovsené vločky, 30 g proteínu, banán, mandlové maslo, tuto nejaké kakauko na miesto kávy a Erik má rýžovú sacharit. A čiže toto je naše prvé jedlo, možno zároveň aj pretréningové, či ešte budeme jesť? Ešte jedno asi. Dobre, tak toto je iba prvé jedlo, potom pôjde pretréningové jedlo a potom pôjdeme na tréning. Takže máme po Inbody meraní a keďže máme mesiac po súťaži, tak môjim cieľom po súťaži bola reverzná dieta, s ktorou by som postupne pomaličky išla kalóriami hore s tým, že by tam nebol extrémny váhový rozdiel. Čo sa nám podarilo, ja som s výsledkami veľmi spokojná, ale nakoľko teraz príjmam okolo 2000 kalórií, s ktorými určite budem chcieť ísť vyššie. A váha teda prekvapivo bola 59,3, čo je na taký príjem v mojom prípade, keď si to porovnám s tým, kde som bola predtým, minulé prípravy, minulé roky, aj z takého krátkodobého hľadiska, že pred pol rokom a podobne, že sme dietu začínali na veľmi nízkych číslach, tak je táto váha na ten príjem a všeobecne na taký momentálne životný štýl, ako by som to povedala, životné tempo, skvelá. Bola som veľmi milo prekvapená, nemali sme zbytočne veľa tuku, samozrejme, že v tej svalovej stránke mám veľkú rezervu ešte, čo som si úplne istá, teda respektíve som si toho úplne vedomá, takže na tom budem pracovať a všetky vlastne aspekty boli úplne v norme, takže ideme makať ďalej. Máme teraz úplne iné tréningové princípy, úplne iné stravovacie princípy, ktoré sa budú meniť a ktoré sú úplne niečo iné, na čo sme boli zvyknutí, ale o tom vás tiež budeme potom neskôr informovať viac. We'll be right back.
nezhorím sa. Ale musím byť silná. Rávim, že sa bojím, ale musím byť silná. Stres? Hej. Prejde. Ah. No, vidíme sa na operačnom stole. Máme potom. Teda mám potom a... Ah. Toto bol challenge, akože fest veľký challenge. Bola som celá studená, bola som celá biela. Ale... Dala som to. Každopádne... Nebolo to bolestivé, ani že by to vyslovene bolo, ale prvýkrát v živote som zažila niečo také, že by mi buď vyťahovali vodu z kolena, alebo proste, že by mi tam pýchali nejakú plazmu a podobne. Všeobecne prvýkrát som zažila ihlu v kolene, alebo ihlu v nejakom klube a čakala som, že to bude horšie. Bolo to akože nepríjemné, lebo ihlu pod kolenom je fakt nemoc príjemná záležitosť. Ale čakala som, že to bude horšie určite, ale bolo to celkom fajn. Iba trošku taký tlak. A skôr tá predstava, že vy si predstavujete, že máte v podstate nejakú takú dlhú ihlu v kolene, takže... Dobre, toto by sme mali za sebou, to bola v podstate krvná plazma aplikovaná do kolena. A teraz ma čakajú v podstate sedenia laseru a potom v podstate kyselina hyaluronová. Takže ideme dať dokopy toto koleno a verím, že už bude dobre. Týmto by som chcela pozdraviť Spinnaker a za úžasnú starostlivosť a celkovo ten prístup a odbornosť a úplne, sú to profíci proste. Takže ďakujem a teraz som ďalší týždeň bez tréningu. Takže tak, ideme domov